Zdravím vás, priatelia. Dnes to bude o jednom staršom návrhu na jednoduché závesné svietidlo so snahou použiť čo najviac prírodných materiálov. Viac podrobností zo stavby nájdete samozrejme na mojom blogu. Prajem príjemné sledovanie. No a takto vypadá hotové svietidlo. Dlhší kábel by sa zrejme hodil viac, ale z dôvodu pomerne nízkeho stropu a umiestnenia svietidla v miestnosti to bohužiaľ nešlo. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, like či odber poteší a vidíme sa na budúce. Čau.